Čo dodať. Zatiaľ testujem tlmiče, podvozok, lebo mám nový, tak je to otestovanie. Máme stratu 3 minúty z prvého dňa, takže tak to trápime. Ale časy vyzerajú podľa celkom dobre. Uvidíme. Ako nie je ničo riešiť, lebo vyriešili sme jednu stranu a druhá strana sa nám povolila, lebo ono to strihlo, jednoznačne nám to strihlo, pri dobrzdevaní nám to strihlo a už to sa nedalo zachrániť. Sme radi, že sme tu a že sme tak dopadli, ako sme dopadli. Máme teraz celú zimu do roboty, takže o robotu je postarané, tak asi tak. Teraz pridávaš.